Dobrý deň. Každý by chcel ušetriť nejaké tie peniaze na energiách. Tak som vytvoril nejaké automatizácie v domácom asistentovi, ktoré mi k tomu pomôžu. Pôjde o termostat, ale aj všetky vypínače, svetla, televízor, všetko, čo viem ovládať cez domáceho asistenta. Tak poďme sa na to pozrieť. Niektoré z týchto automatizácií sú celoročné, ale potom niektoré sú doslova dobré len na zimné obdobie a potom sú tu doslova aj krátkodobé. Asi najkratšie využiteľné je táto prvá. Ak je vonku teplejšie, vypne kúrenie. Čo to znamená? Štartovanie tejto automatizácie je o porovnaní vonkajšej a vnútornej teploty. A na základe toho, ak teda je vonku teplejšie, tak termostat sa má vypnúť a pošle mi správu, že teplota vonku je vyššia ako v dome. Možno budete chcieť otvoriť okná a vohnať teplejší a čerstvý vzduch. A teda keď to tak nebude, tak sa termostat späť zapne. Takže ak teda vonku bude teplejšie, kúriť prestane, bude vypnutý termostat a ešte vám pošle správu, ak teda chcete ten teplejší vzduch dostať aj do domu a čerstvejší, pootvárajte okná a vyvetrajte. Ale toto je doslova asi len na také jarné počasie. Ďalšie dve automatizácie sú o zimnom vetraní. Táto je, keď pootváram okná, dvere s podmienkou, že sme doma, termostat je nastavený na štandardnom režime, tak sa zmení režim termostatu na, že sme preč, away. Toto nastane, keď začnem vetrať. A keď okná, dvere pozatváram, tu není nastavený ten status, tu je len, že keď sa niečo udeje, niečo zmení, ale tu potom v podmienke je nahodené, že keď všetky tieto 4 podmienky sú splnené, to znamená, že všetky dvere, všetky okná sa pozatvárajú, takže až po poslednú z týchto 4 podmienok sú splnené, tak až na základe toho termostat sa zase prepne na štandardný režim a si dokúri tú teplotu, na ktorú je nastavený. Potom táto automatizácia, tá je celoročná a ide o to, že keď vstúpim do miestnosti, máme nastavenú, že automaticky sa tam zapne svetlo, toto tam vôbec neriešim. A čo je na nej zvláštne alebo inšie, je, že to svetlo sa zapne len keď osvetlenie luxy sú pod 35. Takže ak je tam tma alebo tmavšie, keď je dostatočné svetlo zvonka cez okno, tak to svetlo sa tam nezapne a zbytočne nebude prúdiť elektrina. Potom tu máme termostat. Toto je tiež taká zimná záležitosť. Ak
buď teda keď sme doma, alebo nie sme doma. A teda, ak sme doma, tak termostat sa nastaví na štandardný režim kúrenia a keď sme preč, tak sa prepne na režim sme preč. Je to v podstate automatizácia, ktorú nemusí už človek robiť, či už cez nejakú aplikáciu, ktorú vie ovládať termostat, alebo nemusí sa vôbec starať. Takže toto je o termostate. A posledná je, keď teda nie sme doma. Je to od doby 3 minúty, že sme odišli, tak automatizácia povypína všetky multimediálne zariadenia, televízory, klimatizáciu, všetky svetlá a aj vypínače. A potom už tu mám len odoslanie správy o vlastne povypínaní všetkých zariadení a že to bolo vykonané. Takže dúfam, že vám tieto automatizácie na niečo budú. No a snad niečo ušetríte, keď si niečo z toho ponastavujete. Tak prajem pekný deň, komu sa video páčilo, nech dá like, odber a zase na budúce. Pekný deň.